Takže jo ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska vám musím povedať takú jednu vec. Nevyjde ten Minecraft film, nevyjde, pretože nevyjde. Teda Minecraft film nie, animácia, pretože nemôžem ju spraviť, nemám na to veci, pokazila sa mi jedna vec. Ale ak to spravím, tak určite dajte tam čo najviac odberateľov a čo najviac zhliadnutí a lajkov na tie videá. Aby ste ma podporili v tom, aby som ju spravil proste. Musíte ma v tom podporiť, ja to ináč nedám. Ináč to nedám. Musíte ma podporiť v tom. Takže dávajte lajky, odbery a všetko možné. A dajte zvonečky, zvončeky, všetko. Pretože keď ma v tom podporíte, uvidíte, že by to mohlo výsť. Mohlo by to výsť, určite. Budem sa snažiť, aby to vyšlo na ten YouTube. Fakt, animácia je pre mňa dosť veľká práca, preto to nevyšlo, pretože nemohlo to ani výsť na ten YouTube. Nemohol som proste robiť tú animáciu, mne to zabere kopu času robiť animáciu. To není akože, nevravím to vám, vravím to iba tak, že není to proste ľahké. Není to akože, že spravíš, hej, a že nakreslíš tie postavy, není tam ten... To musíš spraviť tam ten hlas a tých hlas, tých druhých, tých postav. A nemám na to čas, takže fakt prepáčte, ale nemôže to výjsť. Ale určite to vyjde. Buď za 2 roky, alebo možno aj v decembri. Určite to vyjde. Určite. Takže verte mi, že to vyjde. A ja verím, že to vyjde. Ohľadom Minecraft filmu, to je všetko v pohode, zatiaľ by to malo výjsť nejak tak v decembri na prázdniny, alebo na budúce v lete, možno ešte aj skorej to vyjde, pretože neviem ako s takým druhým členom našej crew, ktoré vyjde video dnes presne, už to bude už bude dosť veľa hodín, keď to video natočím. Budeme tam pomenovávať náš kanál, budeme robiť, uvidíte v tom videu. Bude to fakt super video, neviem, či sa vám to bude páčiť, ale určite by sa vám to malo páčiť, bude to dlhé video. Ja milujem dlhé video, takisto určite vy milujete aj vy. Toto bude krátke video, lebo je to iba vec, ktorú som vám chcel povedať, že tá animácia asi nevyjde. No vyjde, ale v tomto roku asi nie. V tomto roku asi nevyjde. Určite. Možno určite nie. Alebo vyjde. Neviem. Tak zatiaľ pre toto video by to mohlo byť všetko. Zatiaľ, čau.